by na to mali. Najnovšie čísla z úradu práce hovoria o aktuálne 13,13% miery evidovanej nezamestnanosti, dve nešťastné 13. Aj preto sa obáva, že otvorenie nemeckého a rakúskeho trhu odláka ďalšiu vlnu mladých šikovných ľudí. Povzdychol si, že našou snahou by malo byť dorovnanie rakúskych platov. Pôjde o vcelku slušnú vesmírnu odiseu, keďže Rakúšania zarábajú minimálne dvakrát toľko ako my. Priemerná mzda je u nás okolo 1800 eur a platov máme za rok 14. Rakúšania očakávajú približne 25 000 záujemcov z nových krajín. Potrebujeme kuchárov, opatrovateľky, pokladačov striech, robotníkov, murárov, najviac však vysoko kvalifikovaných technických pracovníkov. Približne 60% rakúskych firiem o takýchto ľudí bude mať záujem. Prišelci by mali mať rovnaké platy a podmienky ako domáci. To bola aj najväčšia obava rakúskych pracovníkov, keďže našinci sú ochotní robiť za nižšie platy. Firmy, ktoré to nebudú dodržiavať, budú pokutované a samozrejme očakávame, že nekalé zaobchádzanie nahlásia aj samotní pracovníci. Dôkazom toho, že všetci sú na jednej lodi, majú byť aj rovnaké a férové podmienky pre našich pracovníkov v Rakúsku. Richard Ďuriš, televízia Joj.